Je to v podstate séria, ktorá viac menej nahradila tú stredoeurópsku zónu majstrovstva Strednej Európy v tejto dobe. Prídeme prvýkrát sme spoločne s kamiónmi a teda uvidíme, čo to priniesie, lebo niekedy tá trať je trošku znečistená. Ale myslím, že diváci uvidia veľmi pekné závody. Určite TCR-ka sú zaujímavé, určite Clia sú veľmi zaujímavé. Aj veľké GTčka, vlastne to sú práve tie najväčšie, najkrajšie, najdrahšie auta, ktoré fanúšikovia rádi vidia, či to sú Porsche, či to je Lamborghini, či sú to tie BMW športové. Takže verím, že to bude pekný víkend. No dúfam, že prídu aj diváci, samozrejme týmto spôsobom by som aj veľmi rád pozval aj divákov a fanúšikov motoristického športu, lebo takáto koncentrácia disciplín, rôznych disciplín zaujímavých na Slovakia ringu asi ešte ani nebola. Takže pevne verím, že prídu aj diváci a keď bude dobré počasie, tak verím, že budú aj dobré výsledky. Som len ja a môj najmladší syn Adam, my ideme v Lamborghini, ideme v vytrvalosti a ja potrebujem vyskúšať aj LMP3 prototyp, lebo v rámci Európskeho šampionátu prototypov chceme štartovať budúci mesiac v Hockenheime, takže určite pôjdeme šprinty s tou LMP3. Uvidíme, koľko bude aut, ale je veľmi veľa pekných aut v štartovom poli Mercedesy, hovorím, určite divákom sa to bude veľmi páčiť. A je to pre nás, tak my sa snažíme jazdiť tieto domáce majstrovstvá, všetky závody, keď sa dajú. Samozrejme, že tento rok je taký možno trošku slabší z nášho pohľadu, lebo nejdeme majstrovstvá sveta vytrvalostných závodov, ale proste to je dneska šampionát, ktorý má najväčší potenciál rastu, je tam 10 fabrík, ktoré sa v tom angažujú a vrážajú do toho velikánske balíky peňazí, takže sme sa trošku vrátili na domácu scénu, no a som veľmi rád, že som na Slovakia ringu. Proste je to okruh, ktorý je pre mňa najbližšie, človek je za pol hodinu doma, čo je vynikajúce, spí vo vlastnej posteli. A je to okruh, ktorý je skutočne, ja neviem, pre mňa je to okruh veľmi zaujímavý. Keď to napríklad porovnám s Red Bullingom, ktorý je okruh Formuly 1, kde sme jazdili pred 3 týždňami, myslím, že aj Maťo mi tak prikývne, no to je okruh nudný pre mňa. Slovakia ring je pre mňa zaujímavý, technicky. Limitovaný vekom a dneska sme limitovaní aj peniazmi, lebo ja, keď jazdím aj tie kvalifikácie tú azijskú Le Mans sériu, proste keď si pozriem tých mojich superov, ktorí tam sú, a keď aj niektorí boli s nami, videli ich, tak vedia, že nestíhame proste už, by som povedal, hlavne finančne. Nie, tie traky to už je niekde úplne mimo a samozrejme tam je rozdiel v rýchlostiach. Človek sa musí špecializovať na jednu disciplínu, nie je to ľahké, a tie traky myslím, že sú úplne mimo takých týchto štandardných menších GT-čkových alebo TCR-kových aut, takže toto je pre mňa najlepšie.